Pred pár dňami som dal von video s názvom Dnešní muži 2, kde som sa prevažne venoval novinárovi denníka N Vladimírovi Šnídlovi. Konkrétne som tam hovoril o tom, že aké je komické, že práve tento človek, ktorému nezávidí asi nikto nič v jeho živote, sa rozhodol, že bude mladých chlapcov poučať, ako majú žiť. A Šnídlová odpoveď na moje video na seba nenechala dlho čakať. Do pár dní zverejnil video s názvom Svet Filipa Sulíka, ktoré sa formátom dosť podobalo na moje videá. Dalo by sa povedať, že si Šnídl naivne myslí, že ma zničí v mojej vlastnej disciplíne. Takže sa usaďte, dámy a páni, a ty sa, Šnídl, pripútaj, pretože ťa zoberem na jazdu tvojho života. V prvom rade si poďme povedať, že kto to tento Šnídl vlastne je. Okrem toho, že je to novinár v najviac zaujatom a neobjektívnom médiu na svete, tak má Šnídl ešte jednu záľubu. Šnídl sám seba nazýva krotiteľ hoaxov. Je to vlastne taký samozvaný bojovník za pravdu. Šnídl neznáša hoaxy a miluje pravdu. A vo svojom voľnom čase ľuďom ukazuje, že čo je vlastne pravda. Dokonca aj na Instagrame má username Krotíme hoaxy. Lenže málo kto vie, že Šnídl okrem hoaxov rád krotí ešte niečo iné. Mladé dievčatá. Vysvetlím. Totiž potom, ako som zverejnil už spomínané video o Šnídlovi, kontaktovalo ma jedno 18-ročné dievča s tým, že tento pán Šnídl jej pravidelne lajkuje storky. A nie je také storky, že dneska som si kúpila Šnídlovú knižku, ale také storky, že selfie v plavkách a tak ďalej. Klasické úchylácké lajkovanie. A aby ste ma chápali, ja nemám absolútne žiadny problém s tým, keď muž po 40-ke balí 18-ku. Ja si myslím, že to je správne a prirodzené. Lenže Šnídl o sebe rád prehlasuje, že je feminista. A jedna z vecí, ktorú feministky nemôžu vystáť, je niečo, čo mu hovoria grooming. Grooming je, keď dospelý chlap využíva svoje skúsenosti a vedomosti na to, aby zmanipuloval dieťa alebo mladistvého do toho, aby s ním malo nejakú formu vzťahu. Podľa feministiek je toto obrovský problém, pretože podľa nich sú mladistvé dievčatá príliš mladé a hlúpe a nie sú schopné vyhodnotiť, že sú manipulované a tým pádom vlastne manipulovať ich z pozície nejakej autority je amorálne. Podľa feministiek totiž nie je možné, aby 18-ročné dievča malo úprimný záujem o niekoho napríklad po 30-ke a ak náhodou 18-ročné dievča má nejakú formu vzťahu s niekým po 30-ke, tak je to podľa feministiek vždy výsledkom manipulácie. Vždy výsledkom groomingu. Okrem toho, feministky si nahovárajú, že ak nejaký starší muž má záujem o mladé krásne dievča, tak je to len preto, pretože ženy v jeho veku proste nie je schopný zaujať. Teda ak si muž a nepriťahujú ťa staré vyžité tety, ale mladé krásne dievčatá, tak podľa feministiek nie si v poriadku. No a Šnídl, ako feminista, by s týmto všetkým mal súhlasiť a určite by nemal po večeroch baliť na internete 18-ročné dievčatá, ale mal by sa napríklad venovať svojej žene, keďže Šnídl je ženatý. Lenže ako väčšina progresívcov, aj Šnídl je obrovský pokrytec. Táto spomínaná 18-ka mi poslala screenshot, ktorý dokazuje Šnídlové úchylacké praktiky a ja som ho zverejnil na svoju storku. A Šnídlová reakcia? Krotiteľ hoaxov Šnídl začal vytvárať a šíriť hoaxy a napísal nasledovnú vec. Prosím vás, po Mazurekovi, Machalovi a Chmelárovi si ma všimol aj Sulík mladší. A šíri o mne podvrhy, že posielam srdiečka nejakým mne neznámym tínedžerkám. Podvrhy, Šnídl, hej. Takže odkaz najprv pre jeho fans, ktorí mi tu vypisujú. Máte naviac, než bezmyšlienkovito veriť ľuďom ako on. S touto vetou súhlasím, určite by nemali bezmyšlienkovito veriť ľuďom ako som ja. Bolo by hlúpe v dnešnej dobe veriť nejakému screenshotu. Veď to môže byť kľudne Photoshop.
alebo podvrh, ako Schneidl napísal. Preto som znova kontaktoval Schneidlovú 18-ročnú platonickú lásku a poprosil som ju, aby mi nahrala videozáznam obrazovky. A ja samozrejme predpokladám, že šíriteľ hoaxov Schneidl plánuje naďalej šíriť svoje hoaxy a bude tvrdiť, že to je nejaký video deepfake. Ale aj na to som pripravený. Totiž mne úplne ani tak nejde o to, aby som všetkých presvedčil, že Schneidl je pokrytecký úchylák. Nejde len o to presvedčiť jediného človeka, že Schneidl je pokrytecký úchylák. A tento človek je Schneidlová pani manželka. A ak by Schneidlová pani manželka mala záujem, tak som dohodol s týmto 18-ročným dievčaťom, že sa môžu stretnúť a môže jej ukázať vo svojom telefóne, vo svojom archíve storiek na Instagrame, kde sa zachovávajú aj lajky na storkách, že Schneidl jej tú storku skutočne lajkol. A keby ani to nestačilo, a Schneidl, krotiteľ hoaxov a krotiteľ 18-tiek, by vytvoril ďalší hoax, že láska, ale to ja som iba omylom lajkol, to ja som asi musel nejako zvláštne kliknúť, ja neviem, čo sa stalo. Tak samozrejme táto mladá dáma má pripravených aj viacej storiek, ktoré jej môže ukázať, ktoré Schneidl lajkol. Pretože týchto náhod sa stalo viac, Schneidl. Ty úchylný pes. Totiž tento Schneidlov grooming trvá už nejaký ten čas. Neviem s koľkatými mladistvými dievčatami, pretože napísala mi len jedna, ale aj ostatné dámy, ak máte záujem, kľudne mi napíšte, urobíme o Schneidlovi aj diel číslo 3. A ešte mám pre vás taký jeden lifehack, pani Schneidlová. Môže sa stať, že keď sa pôjdete stretnúť s touto 18-ročnou dievčinou, tak Schneidl si ju rýchlo zablokuje, pretože keď si ju zablokuje, tak ona nebude vidieť ten like od neho. Takže uistite sa, že váš pán manžel, špekulant a hoaxer, sa nebude snažiť urobiť ďalší hoax s tým, že si ju rýchlo nenápadne zablokuje. Lebo tento špekulant je naozaj ochotný urobiť všetko, aby jeho hoaxy neboli skrotené. Lenže Schneidl, ty nevieš o tom, že máš dočinenia so skutočným krotiteľom hoaxov. Schneidl. Si ty ale starý, hnusný úchylák. Čo? Takže toto sme si vyjasnili a teraz prejdeme k samotnému Schneidlovmu videu s názvom Svet Filipa Sulíka. Teda môj svet. Schneidl. Tento extrémne necharizmatický, nadľudský škaredý, kolosálne zanedbaný a ešte k tomu aj račkujúci človek. Dobrý deň. Kokot, aký fejkový úsmev si dal, Schneidl? Dobrý deň. Jaký úsmev cez slzy? Počkaj. Kolosálne zanedbaný a ešte k tomu aj račkujúci človek. Dobrý deň. Ústa sa smejú, ale oči plačú. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja sa volám Vlado Schneidl a som novinár. Prečo nehovoríš Vladimír, ale hovoríš Vlado? Je nejaký problém s R? Schneidl? Vladimír? Píšem o tom, prečo sa zrážajú vlaky, o tom, kde končia aj vaše dane, o tom, čo sa odohráva v štátnych podnikoch, alebo aj o tom, čo sa odohráva na sociálnych sieťach. Ale nepíšem o tom, keď nejaký z mojich kamarátov prejaví toxickú maskulinitu a sexuálne obťažuje náhodných ľudí na verejnosti. O tom ani náhodou nepíšem. Alebo na slovenských školách. No o tej poslednej téme občas rozprávam aj v podcastoch. A toto vyrušilo istého mladého muža. To je Filip Sulík, ktorý má iný job. Venuje sa natáčaniu videí, v ktorých hejtuje ženy. Chodil mne to znásilniť. Alebo aj mužov, ktorí hovoria niečo, čo sa mu nepáči. Hejtuje ženy alebo aj mužov. Nechcel si povedať ľudí? Prečo povieš, že hejtuje ženy alebo aj mužov? Keď sám tvrdíš, že hejtujem aj ženy, aj mužov, teda všetkých, teda nerobím rozdiely na základe pohlavia, ale hejtujem kohokoľvek, kto mi prekáža. Tak prečo sa tu snažíš budovať nejaký falošný narratív o tom, že ja som nejaký mizogín a povieš absolútne účelovú vetu, hejtuje ženy, alebo aj mužov, ale prevažne ženy, ale niekedy aj mužov. Schneidl. Si ty klasická novinárska krysa, neobjektívna, ktorá hovorí veci tak, aby vytvárala falošný narratív. Tak, ako vy v denníku N máte vo zvyku. A najnovšie si všimol aj mňa. Tu tento starý
Viacerí by ste mi povedali, že nemá zmysel na to reagovať. Že mu tým iba zvyšujem pozornosť. Ale ja som sa rozhodol pre jeden pokus. Natočím si odpoveď, v ktorej zase ja poviem niečo, čo považujem za dôležité. A za dôležité považujem, aby rodičia alebo aj učitelia venovali pozornosť tomu, čo vidia tínedžeri na sociálnych sieťach. Sociálne siete sú totiž veľmi žičlivé práve k ľuďom ako Filip Sulík. Ešte nejakých 10-12 rokov dozadu, keď niekto chcel byť youtuber, tak musel natočiť nejaké video, ktoré bolo vtipné, nápadité alebo aspoň bizarné. Že sa musel aspoň nababrať nutelou. Takže valček sme vybrali von a pomaličky opatrne nanesiete na tvár. Toto Šnídl je vtipné a kreatívne, hej? Toto je tvoja predstava o kvalitnom kontente. Vysvetlí mi jednu vec, Šnídl. Prečo máš takú neuveriteľnú obsesiu s gogom natretým nutelou? Pretože ja som si o tebe, Šnídl, robil research. A tým pádom som s tebou pozeral možno 5 rozhovorov. A ty v každom jednom z nich spomínaš goga, ako sa natiera nutelou. Pozrite sa sami. Keď chceš byť úspešný na sociálnych sieťach, to už nie je nejak pred pár rokmi, že musíš mať nejakú kreativitu, aspoň nejakú kreativitu, že musíš byť aspoň ako ten gogo, ktorý sa aspoň napatlal tú nutelou, aby mal nejaký virál. Že dnes už, keď chcete byť influencer alebo youtuber, už sa nemusíte ani patlať nutelou ako gogo, čo bolo vlastne to jeho prvé video virálne. Nemusíte sa ani patlať nutelou ako kedysi gogo, nemusíte ani nejaký vyložený kreatívny obsah. Čo sa ti tak strašne páči na tom videu, Šnídl? Prosím ťa, povedz mi, lebo ja netuším, čo je vtipné alebo kreatívne na tom, že sa čávo natre nutelou a tancuje Gangnam Style. Máš 10 rokov? Ty si sa zasekol niekde v škôlke, Šnídl? To sa mám fakt natrieť nutelou, aby si považoval moje videá za vtipné či kreatívne? To je fakt pre teba také dôležité, Šnídl, aby sa ľudia natierali nutelou? Čo to máš za úchylku, Šnídl? Ale dobre. Šnídl, ty si to chcel. Ja som sa na teba dnes pripravil, Šnídl. A keď to musí byť, keď toto je to, čo treba spraviť, Šnídl, aby si bol spokojný, aby ťa bavilo moje video, tak budiš, Šnídl. Spravíme to po tvojom. Poj sa. Teraz si zabávaš, Šnídl. Toto si chcel? Toto je ono? Šnídl. Toto je ten správny, kvalitný content, po ktorom si tak dlho bažil. Čo, Šnídl? Teraz sa chytáš v rozkroku, Šnídl, že? Sa ti ľúbi, čo? Šnídl. Are you not entertained? Dostanem teraz, Šnídl, konečne od teba zaslúžený rešpekt? Už som pre teba konečne vtipný a kreatívny? Povedz mi, Šnídl, koľkokrát ty týždenne pozeráš, ako sa gogo natrie nutelou? Fakt ma to zaujíma. Tebe sa páči gogo, alebo sa ti páči ten akt natierania nutelou? Ty aj tie 18-ky chceš natierať nutelou, že? Ty starý úchylák. O toto ti išlo, Šnídl, že? Toto bol tvoj cieľ. Vyprovokovať ma, aby som sa natrel nutelou. Pretože už si unavený z honenia si na gogovi, ako sa natrel nutelou, keďže to video už má 15 rokov a už si chcel niečo nové, na čom sa môžeš uspokojovať, Šnídl. Je to tak? Do tohto si ma chcel dotlačiť? Si teraz nadržaný, keď ma takto vidíš, Šnídl? Dostanem konečne teraz od teba, Šnídl, aspoň trošku kreditu. Bude ťa teraz toto video baviť? Či mám ešte zatancovať Gangnam Style, aby si bol spokojný, Šnídl? Alebo stačí toto? To vravíš tým chlapcom na školách, že? Chalani, veď natrite sa sem tam nutelou. Urobte video a pošlite mi ho, ako sa natierate nutelou. Nebuďte ako Andrew Tate. Buďte kreatívni. Natrite sa sem tam nutelou. Ty preto chodíš na tie školy. Ty proste strašne dúfáš, že nejaké decko zmanipuluješ, aby sa natrelo nutelou. Šnídl, Šnídl, Šnídl. Chalani, tých Andrew Tateov je veľa, taký content robí veľa ľudí. Ale málo kto robí taký content, kde sa natiera nutelou. Zvážte to, chlapci. Toto na tých školách ty prednášaš, že, Šnídl? Ty starý úchylný pes. Ty hnusný starý úchylák. Teraz sa ti ľúbim, čo? Takto. Šnídl. Už sa chytáš tam dole. No dobre, ja sa idem umyť. A pokračujeme. Pardon. Som tu.